Agresor. Jeden si myslí, že je svätý, druhý nemá deti. No ten svätý jebe životy. Jebe ich zamaných. Nikto nie je svätý. Hlavne ne ten, čo sa klania Bohu. Hlavne nie ten, čo ojebáva a smeje sa v rohu. Hlavne nie ten, čo má nedeľnú omšu, čo má kázeň. Ja zajebal by som ho a zavrel ho, nech skončí ako väzeň. Pýtať many od ľudí za pojebanú omšu. To čo je, to kde som? Pýtať many za pojebané divadlo, za pojebanú pičovinu, ty kokot, kto to videl? Pýtať many za sošky, pýtať many za všetko. Vy degeši, vy ste božskí. Asi ne, asi ťažko. Všetko to tu vyplynie, ty kokot. Myslíš si o sebe, že aký si svätý, že ako jebeš všetko a že sa ťa netýkajú žiadne hejty, že ty si pán farár, že ty si pán kňaz, že ty si pán evanielik, no ty si kár. Kresťania, spamätajte sa. Odkedy sa platí za omšu, odkedy sa platí za modlenie. Cirkev len vypičúváva a cirkev len chce zbohatnúť na obyčajnom človeku, ktorý verí, ktorý chce raz vojsť do tých dverí, ktorý nemá špinavé pery, jak vyjebaní farári, jak vyjebaní kokoti. Ja vám neverím a nikdy nebudem, nikdy. Ste len špinavé kurvy, ste len hnidí. Jebem tie cirkevné hlavy, moje repy ti spôsobia stavia na mozog, dáme ti tak, naložíme koľko sa do teba v meste a koľko ty riešiš tie veci, ojebávaš ľudí a hrá sa, že si svätý, ja neriešim takýchto kokotov, aj keď nie sme prudky, ale sme chlapci, ktorí nesú trubky lacné a dávajú stále tie veci, prezentujú svoju crew, svoju bandu, aj keď sa ojebeme, ale nerobíme to tak ako vy, máme to premyslené a hráme tie hry, tie predstavy, tie flamy, to divadlo, má aspoň nejaký taký význam, ale tie vaše veci vôbec nemajú význam a ja sa priznám, kríž mám na krku každý deň, ale nesiem tu spoveď, tu odpoveď na to, aký si kokot. Maslak pochop, že si ma vyčekoval na vrici, ako púšťam si bongo a mám ťa piči a ja navzájom, chápeš? Vyhráš asi sami, že na mňa zavoláš panglu, mám pičiť a ty si kokot a ja mám pičiť tvoj svetostánok. Raz, dva. Ja môžem huliť, ja môžem robiť, čo chcem, ja môžem robiť, no chcem to na tom lepšie ako ty. Ja môžem nadávať, ale nepýtam prachy za pičoviny. Nechcem na tom zbohatnúť. Aký to má význam? Boh by prachy nebral a Ježiš taktiež ne. Te omše sú na piču, te omše sú bezcenné. Není tam duch, není tam nič, iba tam prídeš a stojíš ako vzduch. Ja nevnímam tú tvoju vyjebanú pociťovaciu vetu, že dočítaš z knihy, čo ti jebe, za to nie si svätý. Že teraz tu nakrstíš telo Božie, za to nie si svätý. Ľutujem všetky deti. Verím Boha, ale neverím vás. Vo farára ani vo vyjebaný pápeža, ty kokot, to je ako kas, vyjebaný svet. Cirkev už není čo bola, ty kokot, a už jej niet. Po piči sa máte. Ja či sa poviem von.